Prvá liga starších žiakov v ľadovom hokeji sa prehúpla do svojej nadstavbovej časti. Dnes si chlapci z Hobby Bratislava prvýkrát zabezpečili účasť skupine o 1. a 6. miesto. V druhom kole si na domácom ľade skrižili hokejky s rakúskym celkom Vienna Tigers. Bezgólový stav vydržal len do začiatku 4. minúty, keď sa presadil domáci Groch 1-0. V tmavom hrajúci Viedenčania vyrovnali počas presilovej hry 5-3. Vyrovnával Bohm. V 12. minúte však Korbíny predvedol peknú individuálnu akciu a Dubravčania išli opäť do vedenia 2-1. Už o 20 sekúnd neskôr bolo vedenie Hobby dvojgólové. Pod brno zavesil Nosek 3-1. Aj druhý gól z viedenských hokejok padol počas presilovej hry. Druhú využil tentokrát Šrám. Prvá tretina skončila predsa len dvojgólovým dubravským náskokom. Na 4-2 upravil Korbíny. Presilovú hru vedia hrať aj domáci, čo demonštrovali v 29. minúte. Korbínyho tretí gól znamenal trojgólové vedenie, 5-2. Lenže to trvalo necelé 2 minúty. Tromet backendom znižil na 5-3. Výborný hokej sa hral naďalej. Po ukážkovom teči Martona šla hopa obe do trojgólového trháku. 6-3. Lenže prešlo 30 sekúnd a húževnatí Viedenčania opäť znížili. Trometov gól na 6-4 zatvoril skóre po druhej tretine. A len 18 sekúnd z tretieho dejstva stačilo Rakúšanom na vrátení sa do zápasu. Tajrich trafil Lukáškovo, 6-5. S priúdajúcim časom sa zvyšovala aj nervozita, čo vyústil do takýchto šarvátok. Viedenčania trestali takmer každé vylúčenie. Tretia úspešne využitá presilovka znamenala v 45. minúte vyrovnanie 6-6. Lenže už o minútu neskôr zamiešali pukom šikovnej ruky Korbínyho a poslali ho opäť do vedenia. Húževnatí Viedenčania sa nie a nie vzdať. V 47. minúte sa im podarilo už po niekoľkýkrát vyrovnať. Na 7-7 sa to podarilo Gajfesovi. No tento stav zostal svietiť na svetelnej tabuli len 36 sekúnd. Korbíny svojim 5. gólom poslal Hobu opäť do vedenia, tentokrát 8-7. A keďže v oslabení nastrelili hostia len žrť, Hoba Bratislava porazila vo výbornom zápase rakúsky celok Vienna Tigers 8-7. Že videli sme veľmi zaujímavý zápas s vašim šťastným koncom, prevládali útoky nad defenzívami, veľa golových príležitostí, takže ako hodnotíte? Áno, s Viedňou väčšinou býva takéto zápasy, padajú veľmi veľa gólov, takže sme strašne radi, že sme vyhrali, lebo naposledy sme s Viedňou remizovali 8-8. Je to naozaj veľmi kvalitný súper a určite najlepšie družstvo z Rakúska a aj v tej našej lige naozaj je veľmi vysoko. Myslím, že ten gólik sme boli lepší, naozaj tie šance sme využili a dokázali sme tam či už doraziť ten puk, alebo proste dotlačiť to do tej brány, takže sme veľmi šťastní. Ako hodnotíte priebeh sezóny, sa vám podaril zatiaľ taký úspech, že ste postupili do nadstavbovej časti 1-6? Áno, je to veľký úspech. Myslím, že pre klub v minulosti sme takýto úspech ešte nezaznamenali, takže sme veľmi šťastní, že sme v tej prvej šestke, je to výborné, ale určite chceme aj tam niečo uhrať a niečo obstáť, takže budeme sa snažiť dosahovať dobré výsledky a zabojovať možno o tie horné priečky. Reálne myslíte aj vyššie ako teoreticky na to 6. miesto?
Áno, skončili sme 5. a bolo to také dosť tesné tam. 5., 4., 3. sme mali tak podobne body. Takže pokiaľ budeme zdraví a pokiaľ budeme dodržiavať disciplínu, tak myslím si, že máme tú šancu zabojovať o tú 2., 3. miesto. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.